útorok 18. marca čítame z 3. knihy Mojžišovej z 25. kapitoly, verše 1 až 12. Hospodin oslovil Mojžiša na vrchu Sinaj. Povedz Izraelitom toto. Keď prídete do krajiny, ktorú vám dávam, nechaj pôda odpočíva Hospodinovým sobotným odpočinkom. 6 rokov obsievaj svoje role, 6 rokov orezávaj svoju vinicu a zberaj jej úrodu. V 7. roku nech má pôda sviatočný odpočinok, sobotný odpočinok pre Hospodina. Neobsievaj svoje pole, ani neorezávaj svoju vinicu. Nezožni, čo ti samo vyrástlo po žatve. Neoberaj z trapce svojej vinice, ktorú si neorezal. Pôda bude rok odpočívať. Vďaka odpočinku pôdy budeš mať pokrm ty, tvoj sluha, tvoja slúžka, tvoj pomocný robotník i cudzinec, ktorý býva u teba. Aj tvoj dobytok a zvieratá, čo sú v tvojej krajine, budú mať všetku jej úrodu za pokrm. Odpočítaj 7 rokov odpočinku, 7x7 rokov, a vyjde ti, že obdobie 7 rokov odpočinku je 49 rokov. Potom 10. deň 7. mesiaca daj trúbiť na zvučnom rohu. V deň zmierenia daj trúbiť na rohu v celej krajine. Tak posvetíte 50. rok a vyhlásite v krajine slobodu pre všetkých jej obyvateľov. Bude to pre vás jubilejný rok, keď sa každý vráti k vlastníctvu a každý sa vráti k svojmu rodu. 50. rok bude pre vás jubilejným rokom. Nebudete siať ani zožínať to, čo samo narastie po žatve, ani neoberajte plody z neobrobenej vinice. Je to jubilejný rok. Bude vám svätý. Budete sa živiť tým, čo sa urodí na poli. Sviatky sú Božím stretnutím s nami. Môžeme ich chápať ako jeho špeciálny čas chôdzky so svojím ľudom. Už len 7. deň stvorenia poukazuje na určený, oddelený čas pre Boha. Kto nedodržiava čas slávnostného či sviatostného odpočinku, kto si nevie urobiť čas na stretnutie so svojím Bohom, neposlúcha ho a hreší proti blížnym aj proti vlastnému telu. Boh povedal izraelskému národu prostredníctvom Mojžiša, ktoré dni budú sláviť a ako. Svetenie sviatkov malo a má v židovstve hlboký význam. Máme sa z ich príkladu aj my čo učiť. V pripomínaní si sviatkov ide o nácvik, skúšku, prípravu na niečo veľké. Práve dnešný text opisuje výnimočný jubilejný rok ako 50. To jest rok po 7 sedemročiach. V tomto 50. roku, na deň zmierenia, bol ohlásený rok slobody. Ľudia dostali späť, o čo prišli. Otroci boli prepustení. Išlo o určitý reset z chudoby a z dlhotrvajúcich nerovností v spoločnosti a na poukázanie niečoho väčšieho, čo ešte len príde. O tomto dni hovoril aj Pán Ježiš, keď čítal v synagóge proroctvo o sebe samom. Duch Hospodina, Pána, spočíva na mne, pretože Hospodin ma pomazal. Poslal ma biedným hlásať radosnú zvesť. Zaviazať rany tým, ktorí sú skrúšeného srdca. Hlásať zajatým prepustenie na slobodu, uväzneným otvorenie žalára. Vyhlásiť milostivý rok Hospodinov. Modlíme sa. Ďakujeme, Pane, že si môžeme v pokoji a miery pripomínať mnohé sviatočné chvíle v civilnom i v kresťanskom živote. Najviac sa však tešíme na svadbu baránkovu. A potom na čas, kedy budeme s Tebou v nebeskom kráľovstve na veky vekov. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Iveta Topolčaniová. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Merník.